takže čaute všetci. No čo, čo k tejto skladbe vlastne povedať? No viac menej vznikla, dá sa povedať, z môjho momentálneho citového rozpoloženia. Vlastne tým, že mi ani netrvala dlho, som to tak zo seba dal vlastne do formy hudobnej a viac menej to išlo všetko tak po jednej línii, dá sa povedať. Sám som prekvapený, že vlastne má najväčší úspech táto skladba. Aj keď ja som k nej neprikladal nejakú vážnosť a nejakú takú, že by to mohla nejak vyťahnuť vlastne nás ako Apple & Stone, čo mi aj vlastne potvrdil Juraj, po vypočutí sme sa zhodli, vlastne jeho vypočutí sme sa zhodli najmä na tom, že bude to skladba len na našu stránku webovú. Takže hovorím, nemám slova, som z toho prekvapený, že vlastne to mala najväčší úspech a zase to potvrdzuje len jednu vec, že teda v jednoduchosti je krása a to vždy platilo a vždy bude asi platiť, lebo vlastne tu za mnou je dôkaz, čo hrá. A ďakujem všetkým, čo mi písali komenty, dávali si ju do playlistu a samotnému Andrému alias ATB, ktorý sa rozhodol pre túto skladbu a potvrdil teda, že niečo v tej skladbe je viac než len nejaká jednoduchosť a veci nejaké náročné, nemusia byť niekedy ani profesionálne spravené, ale dokáže, je typ hudobníka, ktorý to dokáže z toho vypočuť a vycítiť. No takže, čo dodať tomu, že je vlastne na ATB-ho novom albume s názvom Future Memories? Asi len toľko, že tu tej skladby ešte dostal, čo sa dalo a ešte ukázal, že sa dá z toho dostať viacej a viac menej zase tu potvrdilo, že tímová práca dokáže viac ako samotný jedinec, pretože ja som mal iný pohľad na Authentic Reaction ako taký song a André vlastne mal iný, videl to, čo som ja nevidel a zase naopak. Takže z toho vznikla vlastne takáto, dá sa povedať, dobrá kvalitná nahrávka, čo vlastne teda aj on dokázal spraviť vo svojom štúdiu, najmä s tým zvukom celkovým a vlastne dokázal ešte viacej vyplaviť z tej pesničky tie emócie na povrch, ktoré možno tým nedostatočným zvukom, ktoré vlastne boli vzniknuté u mňa, čo sa týka mojom domácom štúdio, že som to nedokázal tak a tie emócie vlastne tým zvukom sa dokážu ešte viacej zvýrazniť a týmto ľudí aj viacej môže nadchnúť a chytiť tá samotná skladba. No vlastne, čo sa týka do budúcna, si myslím, že ten Authentic sa už ani tak neprekoná už len z dôvodu toho, že vlastne je to tá skladba, ktorá bola pre mňa ako odrazový mostík. Aj tým, že si ju André vybral, vlastne len túto jedinú. A teda sa mu najviac páčila. Takže som si spravil aj pre seba takú latku. A tým, že si ju André vybral, mi aj ukázal, že idem dobrým smerom, myslím hudobným štýlom celkovým. A je dôležité fakt do tej pesničky alebo do toho songu dať emóciu, vlastne svoje srdce, nejaké momentálne rozpoloženie, cítenie, aby aj keď tá skladba nemá nejaké slova, je tam čisto len hudba, ale aby vlastne poslucháč z toho mohol aj niečo vyčítať, alebo tým, že mu hudobník chcel niečo povedať prostredníctvom hudby a nie len slov.
Takže viac menej je dôležité fakt tú hudbu robiť zo srdca a potom to má inačí iný efekt to má u tých ľudí, fanúšikov a oni tiež vycítia, kto spravil skladbu len tak vlastne narýchlo, halabala, len že počítač za mňa spravil niečo, alebo je to pomocou počítača robené, ale je tam kus človeka v tej pesničke a je to tam fakt cítiť, že bolo to celé zo srdca. Bye bye, thank you.